Poďte si so mnou spraviť tento skvelý recept. Sú to práve talianske cestoviny s paradajkou, omáčkou a hovädzými guličkami. Jedna porcia má 627 kilokalórií, 42 g bielkovín, 68 g sacharidov a 19 g tukov. Ja na tento recept použijem práve talianske cestoviny od talianských remeselných farmárov. Tieto cestoviny nám doviezli cestoviny talianske, za čo si ich nesmierne vážim, pretože ja som vždy chcela vyskúšať práve poctivé talianske výrobky. A toto naozaj vidíte, že to je poctivá ručná práca. Tieto cestoviny sú aj zahnuté, majú 50 cm a po uvarení budú mať až 1 meter. Takže som zvedavá a veľmi sa naň teším. Ako prvé ideme pripraviť omáčku. Takže budeme potrebovať cibuľu, si nakrájame. Cibuľu máme, teraz si pripravíme paradajky. Budeme ich potom aj mixovať, takže stačí poprekrajovať len na polovice. Paradajky a cibuľu máme nachystané, teraz si môžeme nachystať mäso a potom budeme robiť omáčku. Takže budeme potrebovať mleté mäso, jedno vajíčko, špaldovú muku, soľ, čierne korenie, pár stručikov cesnaku, keď máme všetky suroviny, mäso premiešame a vytvoríme guličky, ktoré potom upečieme. Ja rada používam suroviny, ktoré sú naozaj kvalitné, takže aj mäso si nekupujem v supermarkete, ale idem priamo ku mesiarovi, tam si nechám namrieť a takto to použijem. Tento recept mám veľmi rada a dokonca aj moja štvoročná dcéra ho zje hneď na posedenie. Ak vaše deti nemajú radi mäso, tak toto je skvelý spôsob, ako ho do nich dostať, pretože keď sú to guličky, tak ich to baví krájať, a keď je to v špagetách, tak špagety asi všetky deti majú radi. Takže takto pekne do nich dostanete mäso a sú spokojné obidve strany. Mäso máme nachystané, takže si dáme predriaďuru na 190 stupňov, budeme to piecť 15 minút. Mäso dáme bokom, keď ho dáme piesť, tak zatiaľ si pripravíme omáčku. Teraz si opečeme cibuľu na olivovom oleji. Ja na to použijem olej od cestoviny talianske. Je to olej z olív pestovaných v Taliansku. Keď je olej rozohriatý, môžeme pridať cibuľu. Cibuľu som zámerne nekrájala úplne na jedno, pretože omáčku budeme mixovať. Ak treba, tak ešte môžete pridať olej. Rúru máme už vyhriatu, takže môžeme dať aj piecť mäsko, kým sa nám bude opekať cibuľa. Cibuľu ja rada opekám do zlatista, lebo vtedy spustí takú špecifickú chuť aj vôňu. Cibuľku máme opečenú, takže môžeme pridať paradajky. Cesnak. A pridáme aj paradajku vypretú. Keď mi ostane ešte takto pretlak vo fľaši, ja si tam dám vodu a zriadím si aj omáčku.
A ešte pridáme vodu. Teraz pridám aj soľ a korenie. A takisto aj rozmarín a bazálku. A ešte pridáme aj tymián. Mne sa trošku usypalo, takže som ho odobrala, takže stačí len trošku dať. Zatiaľ môžeme dať variť cestoviny. Toto bude recept na takých 4-5 porcií, takže si dáme 350 g cestovín. Na obale bolo napísané 10 minút, tak si nastavíme aj časováž na 10 minút. Taliani to majú veľmi radi al dente, ale vraj tých 10 minút je stále málo, ale vyskúšame, uvidíme. Ako môžeme vidieť, tak cestoviny sa krásne začínajú ohýbať aj same. Môžeme vidieť, že naozaj neklamali a sú dobré. Omáčka už je hotová, takže prejdeme k mixovaniu. Omáčku už máme pomixovanú, mal by mať takúto hustotu a už môžeme prejsť k servírovaniu. Dobre, takže naložíme cestoviny. Ja som videla aj takýto super návod, tak hádam sa nám vydarí. Ešte mozzarellu. A bazálku na ozdobu. Tak, aj to hotovo. Verím, že každý nový recept ti môže uľahčiť cestu k tvojmu zdravšiemu ja. Aby si mal vždy po ruke čerstvú dávku inšpirácie, stačí kliknúť na odoberať. Je to malý krok pre teba, no pre mňa je to veľké znamenie, že to, čo robím, má zmysel a pomáha. A presne o to mi ide. Spoločne objavovať, ako žiť zdravo a chutne. Ďakujem.